Čau, vítam ťa v našom novom videu, v ktorom ti poviem všetky základy o akciách. Tak poďme na to. Keď si kupuješ akciu, tak si kupuješ vlastne podiel vo firme. Ak si kúpiš teda 10 eur do Apple, tak vlastníš 10 eur Apple. Môžeš si to takisto predstaviť ako to jablko, že si od neho odhryzneš, dá sa povedať tých 10 eur, a keď to jablko sa zväčšuje, keď rastie, tak aj tých tvojich 10 eur, čo si zainvestoval do tej firmy, rastie. Akcie teda fungujú tak, že keď do nich zainvestujete a tá firma ide hore a darí sa jej, tak aj tá čiastka, ktorú ste do tej firmy zainvestovali, v nejakom čase ide takisto hore. Ale ak sa firme nedarí, tak to je presne naopak. Vaša čiastka klesá na hodnote. S tým sa práve spája aj riziko, ktoré je pri akciách o trošku väčšie ako napríklad pri ETF-kách. Riziko môžeme merať napríklad volatilitou. Keď je vysoká volatilita akcie alebo ETF-ka, tak to znamená to, že je aj vysoké riziko. Ak má vysokú volatilitu akcia, tak môže rýchlo narásť, ale aj rýchlo spadnúť. Čo pre niekoho môže byť OK, ale veľa ľuďom to robí stres a nemajú radi také vysoké riziko. Nízka volatilita sa teda spája s nízkym rizikom, takže firma pomalšie rastie, ale aj pomalšie padá, ak by sa niečo dobabralo v tej firme alebo by bola kríza. Takže vieme, aké riziko sa spája s akciami, že je to o dosť väčšie riziko ako napríklad pri ETF fondoch, ktoré sú zložené z viacerých akcií, ale ako si tie akcie kúpime. Lebo je dobré, že tu rozprávam o akciách, ale na čo nám to je, keď si ich nemôžeme kúpiť? Kupujeme si akcie dvomi spôsobmi. Buď priamo, čo je pre normálnych ľudí, ako som napríklad ja, dosť ťažké, lebo keď si ich kupujete priamo, musíte si ich kupovať z burzy. Napríklad také dve najznámejšie americké burzy sú New York Stock Exchange, NYSE, alebo Nasdaq pre technologické firmy. A potom si môžeme kupovať firmy nepriamo cez brokerský účet, čo mám napríklad založený aj ja. No a to si kupujete cez brokera, ktorý vám to kupuje práve na tých burzách, čo som spomenul. Takto investuje, dá sa povedať, väčšina investorov, lebo nikto nie je až taký, dá sa povedať, advanced, aby investoval takto priamo do burzy. Ak vás zaujíma, že ako rozpoznávame akcie, tak na to vám slúžia skratky akcií, aby sme vlastne dokázali rýchlejšie vyhľadávať akcie, rozoznávať ich a aby sme sa nemuseli napríklad vyhľadávať a písať celé meno Microsoftu, že MICROFT, ale napíšeme do vyhľadávača len MSFT a hneď nám to vyskočí. Pri Apple je to napríklad AAPL, pri Amazone je to Amazon, pri Tesle TSLA a pri Coca-Cole úplne najväčšia skratka KO. Na obrázku môžete napríklad vidieť, že kde sa to nachádza. Takže väčšinou je názov a hneď vedľa toho aj ten ticker symbol. Často sa stretávam pri investovaní s tým, že je tam informácia aj o dividend yielde. Čo znamená, že koľko dividendov vypláca jednotlivá firma. Dividendy sú časti zisku alebo podiel na zisku tej firmy. Takže firma si môže povedať, že chce vyplácať tie dividendy, alebo si môže firma povedať, že ich chce reinvestovať. Vyplácajú dividendy väčšinou dividendové a value firmy, ktoré nie sú až tak zamerané na rast, a reinvestujú firmy väčšinou tie, ktoré sú zamerané na rast, lebo keď reinvestujú tie zvyšné peniaze, ten podiel na zisku, tak si môžu zlepšiť, dá sa povedať, podmienky toho biznisu a môže im to pomôcť ešte viac rásť. Dividend yield sa určuje v percentách a znamená to, že ak je dividend yield 5% a akcia stojí 100 eur, lebo dividend yield sa určuje vždy z ceny akcie, tak vám tá firma, keď príde už k tomu vyplácaniu dividendov, vyplatí práve 5 eur za to, že vlastníte ich akciu. Čo je ten podiel na zisku.
Ak sa pýtaš, ako určujeme veľkosť firmy, do ktorej investujeme, tak na to nám slúži údaj o trhovej kapitalizácii, po anglicky market cap. Trhová kapitalizácia, ako môžete vidieť, môže byť veľká, stredná, malá a mikro. Toto sú také 4 základné kategórie. Nebudem tu hovoriť presne, že aké veľké musia byť tie firmy, ale napríklad v veľkej kapitalizácii trhovej poznáme firmy ako napríklad Apple, Microsoft a veľa ďalších, napríklad aj Nike. A stredná, malá a mikro, to vám nebudem hovoriť, lebo je veľká šanca, že by ste veľa tých firiem nepoznali. Trhová kapitalizácia sa počíta tak, že zoberete všetok počet akcií, ktoré sú na burze a vynásobíte to aktuálnou cenou tej akcie. Najväčšie firmy majú tú trhovú kapitalizáciu niekedy aj viac jak 1 bilión. Tuším Apple, Nvidia a také. Dúfam, že ťa toto video edukovalo o akciách. Ak sa ti toto video páčilo, tak zanechaj odber a like a vidíme sa v ďalšom videu. Čauko.